Od 24. septembra 2007 má aj Spišská Nová Ves svoj festival. Volá sa Kalo Čangalo a je to festival rómskych filmov. Po vzore iných festivalov mal aj Kalo Čangalo vzácnych hostí, ktorí sa zúčastnili jeho otvorenia. Ja môžem len pozitívne hodnotiť túto vec. Žiaden film som nevidel a preto som zvedavý aj na dnešný večer. Tým našim spoluobčanom treba sa venovať, aby sa ich kultúra pozdvihla. Tento festival potvorí trošku pre majoritnú spoločnosť svet Rómov a budem veľmi rada, keď tento projekt bude fungovať aj budúce roky. Keď sa takýmito dokumentárnymi filmami otvorí svet Rómov, myslím, že viac nás budú poznať a viac nás budú vnímať ako ľudí. Po vzore iných festivalov mal aj Kalo Čangalo vzácnych hostí, ktorí sa zúčastnili jeho otvorenia. Sála v kine Mier sa postupne zaplňala a čakanie na otvorenie festivalu divákom spríjemňovali muzikanti z Markušoviec. Pomocnú ruku organizátorom podalo aj mesto Spišská Nová Ves, aj preto sa ako jeden z prvých mohol účastníkom festivalu prihovoriť jeho zástupca. Som veľmi rád, že sa práve tu v Spišskej Novej Vsi otvára tradícia prvého rómskeho festivalu. Som veľmi rád, že vás všetkých môžem privítať na pôde nášho zariadenia. Súčasťou slávnostného otvorenia bolo aj udeľovanie špeciálnych ocenení. Budú udeľované dve ceny dvom významným osobnostiam, ktorí sa zaslúžili o rozvoj rómskej kultúry a poznania života Rómov. Rómskou osobnosťou roka sa stal básnik Desider Banga. Cenu považuje za vyznamenanie všetkých Rómov. Keby sa stalo to, taký zázrak, že by Pán Boh povedal, ešte raz sa narodíš a vyber si národnosť. Ja by som si znova zobral rómsku národnosť. In memoriam dostal cenu festivalu spišsko-novejský rodák Martin Slivka. Martin Slivka akorát takto pred 5 rokmi zomrel, preto sa festival venuje práve dokumentárnej aj celovečernej tvorbe, ktorej on zasvetil celý život. K cene, ktorou je Čierny bocian, manželke Martina Slivku zablahoželal aj podpredseda slovenskej vlády Dušan Čaplovič. Pán Martin Slivka ma naučil aj vnímať veľmi pozitívne a ako sa mám chovať v podstate k Rómom. To bolo veľmi dôležité, pretože my sme s Rómami dlhé roky pracovali v teréne na výskumoch a mal som také bezprostredné vzťahy a tie vo mne zostali. Festival sa potom začal premietaním filmu Martin Slivka, muž, ktorý sadil stromy v réžii Martina Šulíka. V ďalších dňoch si mohli účastníci festivalu pozrieť filmy francúzskeho režiséra Tonyho Gatlifa. V priestoroch detašovaného pracoviska Univerzity Konštantína filozofa Nitra prebiehalo aj každodenné premietanie dokumentárnych filmov s rómskou tématikou a následné rozhovory s ich tvorcami. Poďakovanie si doktor Sika vyslúžila aj od dekanky fakulty, na ktorej učí. Predovšetkým patrí vďaka hlavnému organizátorovi a tým je doktor Sika za vynikajúci nápad. A ja osobne v tom nápade oceňujem vôbec zdôraznenie témy kultúry. Festival dal možnosť nielen poznávať kultúru Rómov, ale mal by byť aj inšpiráciou pre budúcich tvorcov dokumentárnych i celovečerných filmov s radou Rómov. Niekto iným otvoril tie dvierka a teraz záleží na nás, na Rómov, ako sa chytíme šance a budeme tí, ktorí budú tvoriť práve filmy o nás.